Ja vás srdečne pozdravujem všetkých. Myslím, že nemusím nikomu hovoriť, že modlitba sa dotýka života viery. Lebo vieru nestačí len vyznávať. Poznáte, že často sa hovorí, že vieru musíme aj žiť. A niekedy tento život z viery tak veľmi pripomíname, že vieru vytláčame do oblasti činnosti a aktivizmu, ale zabudáme, že život viery nemá základ v aktivizme. Život viery má základ v modlitbe, v duchovnom živote. Je to niečo podobné, ako keď sa dnes v modernom kresťanstve neustále prizvukuje láska k blížnemu. A zabúda sa na to, že skutočná a pravá láska k blížnemu je dôsledkom a plodom lásky k Bohu. Tak ako to povedal aj Pán Ježiš, ktorý vlastne len citoval Starý zákon, keď hovoril, že prvé a najdôležitejšie prikázanie je milovať budeš Pána Boha z celej svojej bytosti, tak toto skrátim, a blížneho ako seba samého. To definoval ako druhé a jemu podobné prikázanie. Ale tak je to aj na tabuliach desatora, kde prvá tabula obsahuje lásku k Bohu a z nej potom, na nej stavia sa láska k blížnemu. No a toto je aj v tom živote viery. Na prvom mieste a základom života viery je duchovný. Lebo život z viery a podľa viery je síce ľudským životom, ktorý sa žije denne, stále, všade, aj v tých najsúkromnejších a najintimnejších oblastiach, ale je to život viery. A viera, to je v prvom rade viera v trojjedného, transcendentného a metafyzického Boha. Život z viery a život vo viere zasahuje celého človeka. Nemyslím celého človeka len ako bytosť, ako osobnosť a osobu, ale život z viery a vo viere zasahuje celého človeka aj ako bytosť zasadenú do dejín, do histórie. Každý človek, každý jedinec má svoje osobné dejiny, svoju vlastnú históriu, ktorá začína kde? V predkoch. Už tam začína naša história. V predkoch. Koreň vyrastá, poviem to skrátené a poeticky, z dedov. Potom je tu prvý osobné vojdenie do dejín, to je počatie. A tie naše dejiny pokračujú. A na zemi, na tejto zemi, v tomto stave, končia prechodom do večnosti. A tam pokračujú už bez konca. Život z viery a vo viere, život celého človeka si vyžaduje živý a osobný vzťah s našim Tvorcom. Pretože aj keď náš počiatok, osobný počiatok, bol z otca a matky, teda našich rodičov,
ale ani tí nespadli z jahody, neocitli sa tu náhodou, aj tí majú svoj pôvod. Celé ľudstvo má svoj pôvod. A pôvodcom celého ľudstva je Stvoriteľ. Preto my ako bytosti dejinné žijeme život viery v osobnom kontakte s pôvodcom ľudského života. So Stvoriteľom, teda s Bohom. Keď hovorím o osobnom kontakte s Bohom, tak treba si pamätať, treba to neustále prizvukovať, že Boh je reálna bytosť. Boh nie je symbol, ani len nejaká energia. Boh je reálna bytosť, ktorá je osobná. Môžeme jasne a celkom presne povedať, že Boh je osoba. Aj keď v kresťanstve ho poznáme ako vzťahová bytosť troch božských osôb, ale on celý je tiež osoba, s ktorou nadväzujeme vzťah. To nie je vzťah čisto, teraz som chcel povedať, že imanentný, ale to nie je vzťah čisto taký, aký si ja len vytvorím vo svojej predstave. To je vzťah, ktorý je reálny. A je aj realistický, ale je v prvom rade reálny. Je skutočný, je naozajstný, tak ako vzťahy naše. Aj keď Boha samozrejme nevidíme telesnými očami, nevnímame ho telesnými zmyslami, pokiaľ on to nejakým spôsobom nedopustí alebo nedovolí, ale väčšinou naše zmysly ho neuchopujú, nevnímajú, uši ho nepočujú, oči ho nevidia. Predsa je to reálna osoba. Reálna bytosť. A reálny vzťah s ním, ktorý je ty, ktorému môžeme hovoriť ty. A ten ty, tá reálna osobnosť ani v tomto vzťahu neprestáva byť pravým a živým Bohom. Viete, keď si toto človek aspoň trochu rozumom uvedomí, tak nemôže to hovoriť bez zasiahnutia, bez pohnutia. Povedal by som bez píly na chrbte, zimomriavky. Ten, ktorý stvoril všetko. Tým svojim chcením dal počiatok všetkému, celému vesmíru. To je ten, ktorého my môžeme oslovať ty. Každý jeden z nás. Prichádzať k nemu a hovoriť mu ty. Tento vzťah s týmto druhým ty, s týmto živým a pravým Bohom sa realizuje v modlitbe a živí v modlitbe. Modlitba je neustály kontakt s Bohom. Je tu. Je tu a teraz. Je v mojej blízkosti. Je pri mne. Je vo mne. Obklopuje ma. Plní ma, lebo ma celého naplňa a zároveň ma obklopuje, lebo ja sa celý do neho ponáram. Je všade a vo všetkom. Je aj vo mne. Opakujem, nie je vo mne a neobklopuje ma ako princíp, ako sila, ako energia. Je to osoba, je to kto si, je to ty. Tento druhý ty o mne vie, vníma ma,
každú moju myšlienku, každý môj pohyb, každé hnutie mojej vôle vidí ma lepšie ako ktokoľvek druhý. Neraz počúvam také akoby výčitky na adresu výchovy tým starým štýlom, že vychovávali nás rodičia, že Pán Boh ma neustále vidí, že ma sleduje, že mám sa ho báť. A niekedy sme s touto predstavou natoľko bojovali, až sme Boha urobili neschopným a slepým. My ľudia častokrát, keď proti niečomu nedobrému bojujeme, tak spravíme, síce jednej veci sa zbavíme, ale spravíme pritom aj väčšiu škodu. Po slovensky sa povie na to také prirovnanie, že s vaničkou sa vyleje aj dieťa. Aby sme zbavili napríklad ľudí strachu pred Bohom, že Boh ma vidí, Boh ma sleduje, tak hovoríme, že Boh ako milujúci otec, to je pravda, samozrejme, veľká pravda, ale urobili sme z neho už nie milujúceho otca, lebo milujúci otec stále svoje dieťa sleduje, aj keď nie očami, ale chce o ňom všetko vedieť. To sa nedá zo srdca rodiča vytrhnúť, to je nemysliteľné. Rodič prestane svoje dieťa sledovať svojou láskou až vtedy, keď umrie. Až keď zomrie. A aj Boh nás sleduje, on nás vníma, on nás vidí. A on nás pozná. On vidí až do mojich útrob, vidí ma do mojej duše. Áno, vidí ma do mojej duše, do mojho svedomia a pozná moje svedomie lepšie ako ja sám. Lebo ja neviem, prečo som taký, aký som. Čo ja viem o sebe? Nestalo sa vám, že v určitých situáciách životných, hoci máte 50 rokov niektorí aj viac, a naraz ste prekvapení sami zo seba? My sa celkom nepoznáme. Čo my vieme? Ešte otca, matku ako tak. Deda a babku, teda dedov a babky, už len na tretinu alebo na štvrtinu. A pradedov a prababky, už nevieme o nich nič. A predsa od nich tečie ten pramienok našich pováh, našich sklonov. A Pán Boh to pozná. Pán Boh nás pozná, viete, odkedy? Od Adama a Evy. Teda on nás pozná lepšie. A v modlitbe sa kontaktujeme s týmto Bohom, ktorý nás absolútne pozná. Tu môžem použiť to slovo absolútne. Viete, že ja ho neznášam, ten pojem, pretože to je vysoko teologicko-filozofický pojem a vôbec nie je pojem politický, ale najviac ho používajú naši politici. Viete, keď počúvate tie relácie, ja teda málo kedy, ale občas počúvame v sobotu, sobotné dialógy, to pri brinzových haluškách alebo kapustnici počúvame, tak ešte šťastie, že je to iba cez rádio. Rádio sa dá vypnúť, ale teda nie. Lebo keby boli plyné, tak im pleščím popapuli. Sú tam dvaja, ktorí sú proti sebe, až každý si je absolútne istý. A je to absolútne tak. Absolútne iba Pán Boh. Čiže tento absolútny Boh, ktorý ma absolútne pozná, je to ty, s ktorým smiem nadviazať kontakt. A prečo je to tak? Lebo ma miluje. Miluje, aj keď ma pozná od Adama. Keď vy ste nespokojní niektorí so svojou povahou alebo so svojím životom a s tým, čo ste všeli, čo povyparatili,
tak si predstavte, že Pán Boh to pozná od Adama, čo všetko tam máte. To musí byť klopka, čo? A on vás, každého z nás, absolútne miluje. Napriek tomu. Na jeho láske nič nechýba. A v modlitbe s týmto ty ja nadväzujem kontakt. Smiem ho nadviazať. Smiem sa na neho pozerať. Ba vedome sa do jeho prítomnosti ponárať. Smiem sa s ním rozprávať. Smiem ho objímať a nechať sa ním objímať. To všetko je modlitba. Zopakujem, čo je modlitba. Smiem sa na Boha pozerať, smiem sa do jeho prítomnosti ponárať, smiem sa s ním rozprávať, smiem ho objímať, smiem sa nechať ním objímať. To všetko je modlitba. Boh ma berie pri modlitbe do náručia, alebo keď chcete do hrste. Neviem, ako nás zoberie, keď nás absolútne presahuje, ale berie nás a vyzdvihuje nás k sebe. Svätý Ján Damascenský napísal, že modlitbou sa povznášame k Bohu. Odlepujeme sa od zeme, dokonca aj od svojej vlastnej materiálnej podstaty, tej materiálnej časti našej podstaty. A povznášame sa k Bohu. Najčastejšou definíciou modlitby je toto. Modlitba je rozhovor duše s Bohom. Aj keď ja tvrdím, že táto definícia nie je úplná, z toho dôvodu, že človek nie je iba duša, človek je duša, ktorá má svoje telo a modlitba je nielen rozhovor duše s Bohom, ale kontakt celého človeka s Bohom. Telo nemôžeme od modlitby oddeliť. Odtrhnúť. Lebo modlitba je kontakt celého človeka s Bohom. Ale predsa si pomôžem tou definíciou, že modlitba je rozhovor duše s Bohom. Keď vyjdeme z tejto definície, prichádza nám ďalšia otázka. Z akej pozície hovoríme, keď sa rozprávame s Bohom? Zvýšok našej pýchy? Zo sebavedomia človeka? Alebo iba z vlastnej vôle? To sú veľmi dôležité otázky. Zvýšok našej pýchy? Pane Bože, buď rád, že sa vôbec modlí? Alebo zo sebavedomia? Ja som človek, nádherná bytosť. Ja môžem aj s Bohom rozprávať, ja som kdosi. Alebo iba z vlastnej vôle? Modlím sa, keď chcem. Z ktorej pozície sa modlíme? Odpoveď nachádzame v zbierke modlitieb, ktorá je v Biblii. To sú žalmy. Tam je pozícia človeka, ktorý sa modlí, opísaná takto. Z hlbín volám k Tebe, Pane. Pane, počuj môj hlas. Nakloň svoj sluch k mojej úpenlivej prosbe. Ak si budeš, Pane, v pamäti uchovávať neprávosť, Pane, kto obstojí?
ty si milostivý a my ti chceme v bázni slúžiť. Koľkokrát sme už počuli tieto slova? Prinajmenej na každom katolíckom pohrebe, že? Uvedomili sme si niekedy ako 130. žalm. Nádherne vystihuje, však je inšpirovaný Duchom Božím, že? Nádherne vystihuje tú pozíciu človeka, ktorý je pozvaný k modlitbe. Keď som sa prvýkrát ako bohoslovec zúčastnil na, ja si už nepamätám, tuto otec by mi to mohol povedať presnejšie, na byzantskej liturgii, bolo to niekedy v pôste, boli sme tam spievať a tam sa neustále do kolečka opakovalo Hospody pomiluj, Pane zmiluj sa. Neviem, či to bola eucharistická liturgia, alebo nejaká večiereň, alebo kajúca, niečo podobné, ale stále a moc krát sa tam spievalo Pane zmiluj sa, Hospody pomiluj. A najprv mi to ako latiníkovi bolo podivné, že do kolečka a ešte tak rýchlo. A keď sa to už opakovalo, aspoň bol aký 20. krát, tak vtedy som si uvedomil, že ale veď toto je tá naša pozícia. Pozícia ľudská. Čo my môžeme pravdivejšie volať k nemu, k tomu absolútnemu Bohu, ako zmiluj sa. Zmiluj sa nado mnou. Odvtedy sa mi toto zvolanie stalo najobľúbenejšou modlitbou. Z hlbín volám k tebe, Pane. A mňa vtedy to tak preniklo, že z hlbín, z tej hĺbky. Ten výkrik človeka, Pane, zmiluj sa. Žaltár, teda modlitebná kniha Biblie, nás učí, že základom modlitby je poníženosť, pokora. Z hlbín pokorného a poníženého srdca môže výjsť pravá modlitba. Teda nie z pýchy, ani zo sebavedomia, ani z vlastnej vôle, ale z hlbín pokorného a poníženého srdca. Veď to povedal aj sám Pán Ježiš. Kto sa ponižuje, bude povýšený, povznesený. A kto sa povyšuje, bude ponížený. Svätý Augustín, tento človek, ktorého by sme mohli pred obrátením nazvať človekom hrdým až pyšným na svoje vzdelanie, na svoj intelekt, aj na svoje chlapské schopnosti, na vrchole svojho života píše: človek je pred Bohom žobrák. Katechizmus katolíckej cirkvi v časti o modlitbe nám ponúka najprv kontempláciu evanjeliovej udalosti. Je to, no škoda, že som si nedal do tašky Nový zákon, 4. kapitola Jánovho evanjelia. Nemá tu nikto Nový zákon? Môžu? No, dobre. Ešte raz, tie Súradnice. Ján 4, 1 až 26. Kto to skôr nájde? Sestrička profesionál. Nie, Môžeme. Ján 4 koľko?
Ján 4, 1 až 26. Poprosím. To je jedno. Keď sa Ježiš dozvedel, že farizei počuli, ako získava a krstí viac učeníkov než Ján, hoci Ježiš sám nekrstil, ale jeho učeníci, opustil Judsko a odišiel znova do Galilei, no musel prejsť cez Samáriu. Dostal sa tak do samariánskeho mesta menom Sychar, blízko pozemku, ktorý dal Jákob svojmu synovi Jozefovi. Tam bola Jákobova studňa, Ježiš bol ustatý z cesty a tak si sadol k studni. Bolo asi 6 hodín. Tu prišla istá samaritánska žena nabrať si vody. Ježiš jej povedal: daj sa mi napiť. Jeho učeníci totiž odišli do mesta nakúpiť potravu. Samaritánka mu povedala: ako to, že ty Žid žiadaš odo mňa Samaritánku, aby som sa ti dala napiť? Židia sa totiž so Samaritánkami nestýkali. Ježiš jej na to povedal: keby si vedela o Božom dare a kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si požiadala jeho a on by ti dal živú vodu. Žena mu povedala: Pane, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ teda vezmeš tú živú vodu? Stačí? Ďakujem. V tomto príbehu, tejto evanjeliovej udalosti je zakodovaná tá mechanika toho vzťahu medzi Bohom a človekom v modlitbe. Ako to v tej modlitbe funguje. Ježiš prichádza k Sycharovej studni ako človek. Ale prichádza tam v tej ľudskej podobe. No? Ale v tej ľudskej podobe je ukryté božstvo. Ako človek ide smedný, ako Boh ide v ústretí samaritánskej žene, aby sa s ňou stretol. A prosí o vodu. Ježiš ako človek bol smedný, aj hladný, aj všetko ostatné, pretože zobral na seba ľudskú prírodzenosť. Ježiš je tu smedný. Tu vyjadruje: daj sa mi napiť. Vidíme v tom istú paralelu z Ježiš ešte raz. Je zaznamenané ešte raz jeho smet. Žízni na kríži. Áno. Piť. Chcem piť. Kristova prosba nie je ale len prosbou človeka. Aj keď by sa nám to tak zdalo. On je ako človek smedný po vode, ale on ako Boh má tiež smet. Samozrejme, že to hovoríme obrazne. Ale je to smet, ktorý vychádza z hlbín Boha, smet, ktorý túži po nás. On tam išiel preto, aby sa stretol so ženou. On ako Boh mohol si rozkázať, že nepotrebuje piť. Nemusel on piť. Ale on tam išiel preto, aby ukázal ľudský smet, pretože sa chcel stretnúť s ňou. Čo ho ťahalo k nej? Láska. Láska k človeku. Láska k človeku, ktorý žije bez Boha.
Ona zabudla na Boha. Ďalej sa dozvieme, že žila velice kučeravým životom. Keď jej povedal, no však už si 5 chlapov mala, ani tento není tvoj manžel. A viete si predstaviť, akým spôsobom žila. A on, Boh, absolútny Boh, má smäť po tejto ubohej duši. Boh teda po nás túži. Boh túži, aby sme my túžili po ňom. On má smäd po našom smede po Bohu. A tieto dva smedy, tieto dve túžby sa stretajú v momente modlitby. V momente modlitby sa stretá Boží smäd po našom smede, aby sme my boli smední po ňom. Túžba Boha, aby sme my po ňom túžili. A to sa stretá v modlitbe. Keď sa modlíme, odpovedáme na smäd Boha, ktorý sa u proroka sťažuje. Je to Jeremiáš. V 2. kapitole. Mňa opustili, mňa, prameň živých vôd, aby si vykopali popraskané cisterny. Boh si tu sťažuje, Boh tu prejavuje smäd po človeku, po ľuďoch, ktorí zabúdajú na Neho. Pozor, ale zabudnúť na Boha sa dá aj vtedy, keď zotrvávame v náboženskom systéme. Či už ako Židia, alebo ako kresťania. Pán Ježiš povedal, že nie každý, kto mi hovorí, Pane, plní vôľu môjho Otca. Čiže je možné zotrvávať v náboženskom systéme, zotrvávať v kresťanstve a pritom nesmediť po Bohu. To je najväčšia tragédia, ktorú vyčíta Jeremiáš Židom. Mňa, prameň živých vôd, opustili, aby si vykopali popraskané cisterny. Viete, aký je rozdiel medzi cisternou a studňou? Skutočnou studňou so živou vodou. Studňa so živou vodou bola studňa, ktorá narazila alebo na prameň, alebo na podzemný tok. Čiže stále tam išla čistá, pramenistá voda. Cisterna zachytávala vodu z okolia a z cisterny sa väčšinou napájal dobytok a polieval. Boh neprestáva človeka volať ani vtedy, keď človek blúdi alebo vzdoruje. Koľkokrát ľudstvo ako celok, alebo aj ľudia ako jednotlivci. A ja si myslím, že tu si môžeme povedať, že koľkokrát ja, každý si to môžeme povedať. Ľudstvo ako celok, ale jednotlivci, aj ja. Sme sa vzdialili od Boha a nevšímali sme si toto jeho volanie. Lebo sme sa hnali. Alebo sa ženieme za idolmi, za cieľmi, ktoré sme si my sami vytýčili. Ja chcem to urobiť, chcem to dosiahnuť, chcem tamto mať. My sami sme si vytýčili tieto ciele. A ženieme sa za nimi až tak, že sme ušli ďaleko od jeho tváre. Nie, že by sme si nemohli vytyčovať ciele. Ale nikdy nesmieme sa vzdialiť od jeho tváre. V tejto šialenej snahe o sebarealizáciu sme neraz došli tak ďaleko, že sme obviňovali Boha, že nás opustil. Pán Boh na mňa zabudol. A neboli sme schopní ani uvedomiť si, že to sme my, ktorí sme sa vzdialili od neho. Ľudstvo znova a znova v minulosti i teraz, opojené vlastným úspechom, zabúda na Stvoriteľa, ale on neprestáva kráčať v ústrety človeku
a provokuje srdce človeka k odpovedi. Niekedy nežným hýčkaním a inokedy šokom alebo úderom. Ale robí to preto, aby sme nezabudli, že on nás naozaj vidí a sleduje. Niekedy musí aj udrieť, aby sme pocítili, že on je a je tu. Sú to vždy kroky lásky živého Boha, ktorý volá ľudské srdce k odpovedi. Volá k odpovedi ľudské srdce. Čo to znamená? Tu, v srdci človeka, sa nachádza to miesto, odkiaľ modlitba pramení, odkiaľ vyviera. V srdci človeka. Pokiaľ modlitba nevyviera zo srdca človeka, je to formalizmus. Ale zo srdca človeka môže vyvierať aj tá modlitba, o ktorej neraz povieme, že je formálna. Napríklad recitovanie modlitby Pána. Omielanie zdravasov. 50 zdravasov po sebe. Koľky povedia, že na čo to je? To je formalizmus. Alebo zvyk. Alebo to neustále volanie Kyrie eleison. Pane, zmiluj sa. Lebo zo srdca človeka pochádza už to rozhodnutie, idem sa modliť. Toto je to, že mám to rozhodnutie, ja sa v srdci rozhodnem, ja v srdci pocítim to volanie a potom teda idem sa modliť. Či už je to modlitba osobná, voľná, voľne formulovaná, alebo modlitba formuláciami, ktoré sú z evanjelia, alebo z písma, alebo z tradície. A na to všetko. Najformálnejšia modlitba cirkvi, liturgia. To je najformálnejšia, aj najformalistickejšia modlitba cirkvi. A predsa ona má vyvierať z ľudského srdca. Už to, že večer si povieš, idem na omšu, idem do kostola. Je to úplne iné, ako keď si politik povie, je štátny sviatok, chcem, aby ma zabrali kamery, tak idem do kostola. Chápeme ten rozdiel? Čiže Boh volá ľudské srdce k odpovedi. Srdce je náš stred, naše centrum, naša svätyňa, miesto, do ktorého musím zostúpiť. Je to príbytok, kde bývam. V srdci je miesto rozhodovania a našich najhlbších psychických sklonov. To je ľudské srdce. Srdce je nedostupné iným ľuďom. Je dostupné natoľko, nakoľko ja zo svojho srdca niečo vyberiem a tomu druhému ukážem. Alebo dovolím mu nahliadnúť. Srdce je nedostupné druhému človeku. Dokonca srdce je nedostupné aj vlastnému rozumu. Keď si to uvedomíme, kto z nás úplne chápe svoje vlastné srdce? Zase sme pri tom prekvapení. Koľkokrát sa prekvapíme sami zo seba. Len Boží duch môže poznať a preskúmať moje srdce. Len Boží duch. To je potešujúca správa. Viete prečo? Lebo ani čert nepozná naše srdce.
Predstavte, aké to musí byť prekvapenie pre toho špaťáka. Keď vy sa vo svojom srdci úprimne rozhodnete, idem sa. Je na lopatkách. Lebo to je vždy pre neho prekvapujúce. Ak je to zo srdca. Len Boží duch môže poznať a preskúmať naše srdce. Srdce je miesto pravdy. Častokrát takej pravdy, že okrem Boha ju nikto ani netuší, ani my sami. To je to, čo som povedal, že Boh nás pozná vlastne od samého nášho počiatku, od Adama. Ako sa to ľudstvo rozmnožovalo a kde tam je. Ja hovorím, že ja sa strašne teším na večnosť, lebo tam to budem poznať. Tam budem poznať aj svoju prababičku Evu, aj pradeduška Adama. A ako sa to cez koho až ku mne dostalo. A ktorí máte deti, tak budete poznať aj kam sa to dostalo. Práve ľudské srdce je miesto nášho vzťahu s Bohom. Je to miesto zmluvy medzi Bohom a človekom. Tam sa nám ozýva Boží hlas. Práve v srdci sa rodí poznanie, že Boh nás volá a túži po nás. Keďže srdce človeka je vnútro každej ľudskej bytosti, všetci ľudia sú pozvaní a povolaní k modlitbe, lebo srdce má každý človek. Katolík, luterán, ateista, budhista, pohan. Každý človek má srdce. A preto každý človek je pozývaný k modlitbe. Nie človeka, po ktorom by Pán Boh nesmedil. O tom svedčia všetky náboženstvá. Dokonca aj tie náboženstvá, ktorých pohľad na Boha je zdeformovaný, že už nie je kresťanský. Svätý Pavol, je to v skutkoch apoštolských, ale je to veľmi dlhé, je to celá vlastne 17. kapitola, alebo teda polovica 17. kapitoly. Ja vám poviem, čo sa tam opisuje. Pavol káže v Areopágu, pohanom. Našiel tam ten oltár neznámemu Bohu. A teraz on tam káže a teraz im vysvetľuje. Však Pán Boh stvoril všetkých ľudí, všetkým dal život, aby ľudstvo obývalo povrch zeme, aby všetci hľadali Boha, aby ho dajako nahmatali a našli, hoci od nikoho nie je ďaleko. To je obraz celého ľudstva. Nie náboženstva bez modlitby. A viac alebo menej správne cesty modlitby nachádzame v každom z nich. V každom náboženstve je aj úsilie po dokonalejšej a stále dokonalejšej modlitbe. Aj v tých nekresťanských náboženstvách, že koniec koncov niekedy nás až zahambujú tým úsilím o vyššiu dokonalosť modlitby. My máme jednu výhodu, my poznáme Ducha Svätého, nám sa zjavil. Preto my, kresťania, ktorí veríme v pravého trojjedného Boha, tak my máme tú cestu modlitby jasnejšiu. Mnohí nekresťania práve v tejto túžbe po dokonalosti modlitby zblúdia. Väčšinou sa zahrabu sami v sebe. Kde by sa inde mohli zahrabať, keď pravého Boha, pokiaľ ho neobjavia. Je to úplná logika. Kresťanská modlitba je v prvom rade prejavom spoločenstva. Prosím vás, ale nie len spoločná modlitba.
Prejavom spoločenstva je aj naša súkromná modlitba. Keď sa zavriem do komórky môjho srdca a modlím sa sám, aj to je prejav spoločenstva. Lebo keď sa kresťan modlí, s ním sa modlí celá cirkev a on sa vždy, aj keď prosí len sám za seba, vždy s ním je tam prítomná cirkev. Teda kresťanská modlitba je prejavom spoločenstva. Veď kresťanská modlitba nás skrze Krista a v Kristovi vovádza do dynamiky vzťahov Najsvätejšej Trojice. Pamätáte si, keď sme preberali katechézu Najsvätejšej Trojici? Je to asi zhruba 20 rokov dozadu. Jaj, Vero. Áno, keď nás nič nebolí, tak si myslíme, že to bolo včera. Otec miluje syna, syn miluje otca, ich láska je dokonalá, absolútna, čo to znamená, že je živá, žijúca, je osobou, ktorá nezaniká a je večná, ako je otec a syn, čiže je to Duch Svätý. To sú tie vzťahy trojičné. Aj sa pamätáte na to grécke slovo? Perichoréza. Tiež sme o tom hovorili asi pred 20 alebo 18 rokmi. Život modlitby v kresťanstve znamená, že sme stále prítomní v spoločenstve s Trojsvätým Bohom. Modlitba je spoločenstvo s Trojsvätým, pretože s trojosobným Bohom. S Najsvätejším Otcom, s Najsvätejším Synom a s Najsvätejším Duchom Svätým. Zostúpenie do srdca, kresťanská modlitba, hoci vyviera v srdci človeka, nehľadá tam seba. My zostupujeme do nášho srdca. Ale nie, aby sme tam objavili seba. Ale aby sme tam objavili milovaného ty. Zostupujeme do hlbín srdca, aby sme sa tam stretli s Bohom. Zostúpenie do srdca v modlitbe teda smeruje k vystúpeniu zo svojho ja. To je paradox, ale takto to funguje. Až keď zostúpiš do svojho srdca, aby si tam objavil Boha, vtedy vykročuješ zo svojho ja k druhému ty, ku Kristovi a s ním k láske a milosrdenstvu voči blížnym. Tu je aj prameň tej lásky medziľudskej, vzťahovej, tej lásky blíženskej. Pokiaľ tá láska k blížnym nevyviera odtiaľto, tak je to síce pekný ľudský altruizmus, ktorý je čnosťou, ale ešte to nemusí byť pravá láska. Tu je veľký rozdiel s východnými ázijskými spôsobmi modlitby, ako je napríklad jóga, alebo modlitba hinduistická, buddhistická, zen buddhistická a podobne. Títo ľudia tiež sa modlia, títo veriaci, modlia sa, zostupujú do svojho srdca, aby tam objavili svoje ja. Toto je ten rozdiel. My tam zostupujeme, aby sme objavili jeho ty. Či už je to Boh a s ním aj blížny. Typické je, keď niekde sa dočítate o Budhovej smrti. So všetkými sa rozlúčil, povznesene, potom sa ponoril do vlastného ja, do seba, s
spočinul vo vlastnom ja a umrel. Kresťan umiera, keď sa rozdá. Ideálom kresťana je Kristus, ktorý položil život za tých druhých. Kresťan ale tiež dostupuje do srdca, aby tam našiel Krista, milované ty, a v spojení s Kristom sa zameral na Otca a na jeho stvorenie. Na celé stvorenie. Samozrejme, my tam môžeme nájsť v tej modlitbe aj lásku k celému stvoreniu. To nie je Green Deal. Šialené, pološialené a štvrťšialené zákony, ktoré všetko zakazujú, prikazujú. Ale to je, tam nájdeme aj pravú lásku k stvorenstvu, aj k prírode. Takú, aká má byť. Toto je veľmi dôležité vedieť, lebo ak je srdce zamerané iba na seba, na akúsi seba spásu, je vzdialené od Boha a vyjadrenie takej modlitby je márne. Je pochované v seba uspokojení. Keď nezostupujeme do srdca kvôli Bohu, ale kvôli sebe, je to vlastne seba uspokojenie. Podobne je to aj so srdcom, ktoré je plné hriechu, špiny. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha, povedal Ježiš. Nedávno sme to mali my v latinskej liturgii v nedeľné evanjelium, že? Predminulú nedeľu. Teraz to už? Teraz posledná. Ja už si nepamätám. Ja už sa pripravím na zajtra. Svetlo a soľ je zajtra, svetlo sveta. Áno, začiatok horskej reči blahoslavenstva. Blahoslavený čistého srdca. Ak máme hriech v srdci, tak ten nám zatieňuje pohľad na Boha. Prvým predpokladom kresťanskej modlitby je teda pokorné, čisté, nesebecké srdce. V takom srdci je možné vstúpiť do spoločenstva s Kristom. Modlitbe. Toto, čo som doteraz povedal, by bola tá prvá časť mojej katechézy. A teraz prosím vás ešte o strpenie, pretože na tomto chcem postaviť aj tú časť konkrétnu, praktickú. V súvislosti s tým, čo som hovoril o kresťanskej modlitbe, modlitba je vždy modlitbou spoločenstva cirkvi, sa dotknem konkrétnych problematík v našom spoločenstve. Čenakolo je totiž komunita cirkvi, ktorá sa zrodila v srdci cirkvi. To bol citát sestry Elvíry. Čenakolo sa zrodilo v srdci cirkvi. V srdci katolíckej cirkvi. Aj keď komunita Čenákolo nie je vyhradená len pre katolíkov, ale je to katolícka komunita. Je to cirkevné spoločenstvo. Ako cirkev, pokiaľ sme kresťanmi, cirkev znamená zhromaždenie. Pamätáte sa na význam slova cirkev? Z gréckeho cirkuein. Cirkulum je to, čo cirkuluje. To znamená oplotok, ohrada.
románske národy používajú z iného slova, tiež gréckeho, pojem cirkev, ekkalein, čo znamená zvolávať, povolávať. Tieto obidva termíny sú komplementárne, doplňujú sa. Cirkev je zhromaždenie, ktoré Kristus zvoláva prostredníctvom služobníkov cirkvi a členov cirkvi. Neustále Kristus zhromažďuje toto spoločenstvo. Dokonca aj v liturgickej modlitbe sa prihovárame ku Kristovi, ktorý neustále zhromažďuje svoju cirkev. Zvoláva dokopy. Ako pastier zvoláva ovce, ktoré sa ženú k nemu na hlas jeho píšťalky, alebo flauty, alebo teda jednoduchého stredoslovenského zvolania, čo som zažil ako farár na strednom Slovensku. No poď moja, poď, na malá, na. A to ste mali vidieť tých 500 oviec, ktoré tam boli rozlezené, jak ten bača vyšiel, poď moja, na, moja, na. A to sa začalo hrnúť k nemu a tisknúť k nemu. Jak som to videl prvýkrát, tak tiekli slzy po tvári. Lebo som si povedal, no, vieš čo, farárko, môžeš ísť do keľu. Pozri sa na to baču. Keď chcel bača spraviť peknú fotku, lebo som sa tam nechal fotografovať, som bol mladý blázen, tak v kňazskom ornáte veľkonočnom s bačovskou palicou v ruke a chcel som sa dať medzi tými ovcami vyfotiť. Išiel som medzi ovce a ovce utekali preč na všetky strany. Bolo mi to ľúto, lebo viete, Senohradské pastviny, to je okres Krupina, boli zakvitnuté pupavami zelené, až sa vám to chcelo žuť, jak šalát. Ovce na jar s jahňatami. A ja som si presakol mať krásnu fotku. Dobrý pastier, že? Oni ju nakoniec aj uverejnili niekoľkokrát v katolických novinách dokonca. No ale keď som chcel, aby ovce prišli ku mne, tak musel prísť bača. Postaviť sa vedľa mňa a zakričať na, malá, na. Vtedy ste mali vidieť ten dupot. Potom bača sa musel tak nejako na jednu stranu dať, aby ma mohli odfotografovať. Takže Kristus zvoláva, poď moja, poď malá, na, ovečka, berie si na plecia. A to je tá cirkev, ktorú ale treba pred nepriateľmi cirkvej oplotiť. Oplotok, košiar. Áno. Prekrásna symbolika, ktorej by sme mohli tu aj porozumieť. Ako cirkev, teda sme spojení v tomto stáde, sme spojení jedným krstom a jednou vierou. Moji drahí, ale to je privilégium. To je privilégium, to je milosť. Že sme počuli na toto Božie volanie. Si predstavte, väčšina z vás sa narodila v kresťanských rodinách. Viete vy, kto z vašich predkov sa prvý začul to volanie malá na a bol prvým kresťanom? Nevieme. Ale keď prídeme na večnosť, tak to budeme poznať. To, že si kresťanom je zásluhou tohto predka, ktorý žil v roku, Slovania môžu povedať, v nejakom 9. storočí. Moji predkovia boli z Itálie, možno to bolo trochu skôr. A budeme to poznať. Čiže je to privilégium, je to milosť. Že nakolo sme spojení nielen jednou vierou a jedným Kristom, ale prosím vás,
My sme spojení aj konkrétnym problémom. Čenákolo je cirkev, ktorá je okrem krstu a viery spojená aj závislosťou a všetkým, čo s tým súvisí. Toto spojenie už nie je privilégium. Toto spojenie je rana, bolesť, tá závislosť a všetko, čo je s tým spojené. V tomto momente ja nemôžem celkom porozumieť vám, ani tej vašej bolesti, ani tej vašej rane. Lebo Bohu vďaka moju rodinu uchránil od tejto rany. Ja to nemám skúsené. V Čenákole nás teda spojila bieda našich detí, v ktorých sme poznali aj našu biedu. To nie je len bieda vašich detí. To je aj vaša bieda. Vaša rana. Táto bieda a jej rany našu pýchu zrážajú až na dno. Nemáme byť na čo pyšní. Alebo si stále myslíme, že my ako rodičia sme bez viny, že to naše deti potrebujú uzdravenie, my sme OK? To už by bola pýcha, že? Rány našich detí sa takisto zrodili z koreňa. Teraz, v tomto čase, už druhýkrát som sa dal na čítanie Augustínovho De Civitas Dei. Augustínovo dielo, Svätý Augustín o Božom štáte. A práve minulý týždeň som bol, a ešte stále minulý týždeň som tam prišiel do tej časti, kde Augustínus pojednáva o prvom hriechu a jeho následkoch. Augustín sa tam pýta, kde sa berie v človeku toľko zla. Augustín žil v čase, keď padala rímska ríša. Keď sa to všetko rozkladalo. Kde sa to zlo berie? A odpovedá, že každý človek vyrastá z koreňa. Ten koreň má svoj začiatok v tom Adamovi a Eve. A my z tohoto koreňa sajeme. Sajeme ten náš život. Koreňom sú teda predkovia, koreňom sú rodičia. Tu je aj odpoveď na niektoré tie pokúšajúce námietky, však moje deti sú závislé, ja nie. Vyhovárame sa na spoločnosť. Spoločnosť tu síce zohráva úlohu, ale nie prvoradú a nie prvotnú. Myslíme si, že my ako onen koreň nepotrebujeme uzdravenie. My ho stále potrebujeme, to uzdravenie. Vaše deti môžu byť osamostatnené a už mať vlastné deti, ale ako som povedal, to puto medzi rodičom a dieťaťom sa nedá prerušiť. Jednoducho to bude trvať, aj keď musí sa, áno, obrazne sa hovorí, že prestrihnúť pupočná šnúra, to áno, vy musíte dať svojim deťom slobodu, ale to puto lásky a to puto tých závislostí a náväzností a dedičné puto sa nedá jednoducho preteť. To je nemysliteľné. Preto aj my ako onen koreň potrebujeme uzdravenie. A kto nás uzdraví? Ja sám si poradím. Alebo sa budem pokúšať ako Budha, zostúpim do vlastného ego
a od všetkého sa odosobním, oslobodím, naučím sa s tým narábať a žiť. A to je pýcha. To by mohlo byť iba pozemské a chvíľkové sebauspokojovanie. Ak hľadáme skutočné uzdravenie v pravde o nás, kto nám ho dá? My sami sebe nie. Dá nám ho iba Kristus a jeho láska. Iba Kristus, ktorý nás pozná lepšie ako my sami seba. A toto nejde bez modlitby. Celé čenakolo stojí na modlitbe. Zakladateľka, ktorá založila komunitu čenákolo, viete kvôli čomu? Kvôli vašim deťom. Kvôli vašim deťom a kvôli vám. Nelutovala nič, ani prostriedky, ani seba samú, ani svoje kolená, aby napomohla toto uzdravenie vám. Aby ho vám napomohla. Pre vás. Kvôli tomuto všetkému chcela aj sestra Elvíra, aby sa rodičia stretávali s modlitbou a na modlitbe. Lebo sme cirkev. Spoločenstvo spojené tým jedným handicapom, závislosťou a všetkým, čo z neho vychádza. Kto lepšie z ľudí pochopí rodičov závislého dieťaťa ako iní rodičia, ktorí majú závislé dieťa? Keď som začal chodiť do Čenákola, ešte žili moji rodičia. Už boli staručky. A občas som povedal, čo to Čenákolo je, čo všeličo som tu zažil, čo je to závislosť na drogách, pretože viete dobre, ja vám neustále pripomínam, že ja sa medzi vami nesmierne veľa učím. Ja som tiež vašim žiakom. A na začiatku to bolo tak, že ja som pozeral ako taký puk, že to, čo som čítal v knižkách, ako Stanica Zoo a neviem čo, vychádzali kedysi také knihy o drogách a že naraz je toho plný chotár a plná moja blízkosť, tak občas som to tomu môjmu otcovi, už bol na vozíku a máme, a oni mi hovorí, chlapče, tomuto ja nerozumiem. Tomuto ja nerozumiem. A otec mi hovorí, a čo im tam ty môžeš povedať, že ani ty tomu nerozumieš? Však my sme nemali v rodine ani poradného pijáka. Čiže kto vám lepšie porozumie ako kolegovia z Čenákova? Neviem, či ešte teraz existuje taký problém, ale v minulosti existoval, viacerí z vás to hovorili, že vo farnosti, keď sa dozvedeli o Čenákole, tak povedali, to není voľaká sekta. Alebo vy ste sa začali modliť a chodiť viacej do kostola a modliť nielen v kostole, ale možno aj v robote, alebo na ulici a začali si kresliť kolečko, tuším im šídlo. Oni to už preháňajú. Nerozumiem. Ani kolegovia v Čenakole vám nebudú rozumieť 100%. To iba Boh. Ale predsa sú bližšie, lebo nesú tú istú ranu, alebo podobnú ranu. Sme tu rovnako poranení. To je jeden Lazaret. To Čenakole. Preto sestra Elvíra chcela, aby sa títo rovnako zranení stretávali u Boha lásky a vzájomne si pomáhali v tom živote, nie len v tom, ako sa zbaviť závislosti, ale aj v tom duchovnom živote, v tom živote modlitby. Cirkev hovorí,
že hneď po svätej omši a liturgii sviatostí ostatných najvznešenejšou modlitbou spoločenstva je modlitba klaňania pred Eucharistiou, kde je prítomný Ježiš Kristus. Preto sestra Elvíra prišla k tomu nápadu, že raz do mesiaca, aby sa rodičia stretali pred Eucharistiou vyloženou aspoň na tú hodinu, dve, aby tam nerozoberali svoje problémy ústami, aby nediskutovali, nehľadali v tú chvíľu riešenia, na to sú iné chvíle, ale aby, ja to poviem teraz tak po mojom, aby sa tam vyplakali, vyžalovali a vymlčali v prítomnosti Pána. Spolu tento košiar zranených ľudí a zranených rodín. Na to majú slúžiť tie mesačné adorácie. Nikto iný vám to uzdravenie neprinesie, môj drahý. Len Kristus. Druhým konkrétnym bodom tohto zamyslenia sú úmysly na internete. Rozhodli ste sa pre zdieľanie úmyslov na nete, pretože aj takto využívate ten moderný prostriedok komunikatívny, aby ste sa vzájomne teda podporili nie len na tej adorácii a na svätých omšiach, ale aj v súkromnej modlitbe, aby ste navzájom na seba pamätali. Lebo tým sa vstupuje do modlitby spoločenstva. Vy keď sa večer pri večernej modlitbe modlíte za kolegov, priateľov z komunity, už tým budujete spoločenstvo. Už tým vstupujete do cirkvi. Čiže musí byť aj tá formulácia na webe správna. Áno? Keď mi Ivan dal prečítať párkrát text tých úmyslov, tak uvedomil som si jedno, že aj niektorí z vás ma požiadali o tú formuláciu. Ja som sformuloval tak, tam bol ďalší mysel, tretí mysel. A keď som si to takto čítal, tak som si povedal, no, každý úmysel ináč formulovať, to sa aj ťažko číta. Už to čítanie je komplikované. V niektorých úmysloch sa zdá, že ako by sme mali fixnú predstavu o tom, ako nás Pán Boh má vypočuť. Že fixnú predstavu, ako to má Pán Boh urobiť, aby vyhovel tým našim prosbám. Čo tiež vychádza niekedy z úprimnej viery, áno, ale možno z takého detinského vedomia alebo vedomosti. V niektorých úmysloch dokonca mohlo ísť o istú dávku sebectva a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Až po úmysly, ktoré posielali cudzí ľudia mimo komunity, aj to sa tam našlo, pravdepodobne psychicky narušený. Tam je to na tých papieroch napríklad, že? Preto som Ivanovi navrhol zjednodušenie a sprehľadnenie. A poprosil ma, že oboznámiť vás s tým. Inšpiráciou mi boli liturgické knihy, modlitba breviára, teda liturgia hodín a prosby v latinských omšiach, v latinskom obrade. Preto som tie úmysly skresal textovo, aby sme sa vyhli
prílišnému rozvláčneniu, aby text bol jednoduchý a zrejmý. A preto vás chcem poprosiť, aby keď si budete tam dávať tie úmysly, aby ste na to trošku dbali. Treba sa vyhýbať príliš kvetnatej reči. Áno? Vyhnite sa tomu. To si ponechajte na osobnú modlitbu. Skôr má ísť o oznámenie úmyslu, nie o vysvetľovanie. Áno, tak a tak, preto a preto, a takto a takto, to si ponechajte pre seba. Nepíšte to, prosím vás, do tých úmyslov. Každý si môže vo svojom srdci ktorýkoľvek úmysel rozšíriť bez toho, aby vec komplikoval a zdržoval v tom písanom texte. Ano. Vy už potom môžete spoznať v tom, že to napísal ten a ten, to je o tom a o tom, tak pritom sa pristavím. Nemyslíme si, že Pán Boh potrebuje naše komentáre. Pán Boh naše komentáre nepotrebuje. My potrebujeme hovoriť. A preto my sa môžeme v tom hovorení aj trošku redukovať, ak sa jedná o spoločnú cirkevnú modlitbu. Ja som to aj tam upravil tak. Áno, máte to? Ešte mi to prosím vás podajte. Ja aj prečítam, že ako príklad, toto je napríklad jeden úmysel. Viete, že už čítať to je obťažné. A navyše, pretože za každým úmyslom sa musel prepnúť register, lebo jeden formuluje úmysel, oslovuje Boha Otca. Ďalší oslovuje Pána Ježiša. Ďalší začína zo svojej potreby. Ďalší najprv píše, prečo žiada takýto úmysel. Ďalší sa obracia najprv na Pannu Máriu, hej. A už to, že čítate, zaberá to veľa času a prepínate ten rozum, že počkajte, ako to je, komplikovalo situáciu. Preto som to formuloval napríklad takto. Bola to takýto úmysel. Počkajte, kde to je? Prosím o modlitbu pre moju kamarátku Moslinku Nur, aby uverila, že Ježiš je cesta, pravda a život a prijala Ježiša ako Syna Božieho a požehnanie pre ňu. Áno, to sa dá vyjadriť veľmi jednoduchým slovom. Za moslimskú priateľku, aby uverila, že Ježiš je cesta, pravda a život. A prijala ho ako Syna Božieho. Hej. A možno by stačilo, aby uverila Ježiša Krista. V tom je obsiahnuté všetko. A kto už pozná tú priateľku moslimskú, tak, alebo tento prípad, tak už sa tam môže pristaviť a podobne. Za uzdravenie môjho, za syna Štefana, aby mal silu plniť Boží plán. Takto formulované úmysly tam, prosím vás pekne, stačia. Aby človek, ktorý si to prečíta, vedel, že za toto a teraz treba buď spočinúť v tej súkromnej modlitbe, alebo ako postupuje liturgia v breviári a teraz potvrdím tie úmysly a odovzdám Ježišovi jeho vlastnou modlitbou. Nie je krajšie modlitby ako Otče náš. Čiže to je celkom praktická vec, aby tá stránka bola prehľadná. Je tam o tom aj napísaný taký krátky komentár, úvodná modlitba, potom úmysly a potom už si pridáte každý sám. Aby to bolo prehľadné, stručné a
komunitné.